pri mojom videjku, je to z hry Shake a Fidget the Game. A ja vám ukážem, o čo v tejto hre ide vlastne. Takže klikajte si na hospodu a tak ďalej. Vyhrávate hospodu, dostávate peniažky. Dávate podzemka, idete na levely. Proste idete aj na arénu, môžete zabíjať svojich kamarátov. OK, no tak ja si ukážem arénu teraz s vami. Určite ma dá, lebo je to kúzelník zo strany. Alebo ma aj nedá, pretože som pán. A teraz si robím srandu. Ja nie som pán, ja vám ukážem, kto je v tejto hre pán. Na svete 10. Tomis. On je zatiaľ prvý, ale väčšinou bol prvý. Jiri 010. On má, všetko má epic. Všetko má epické. Ale to sa nečudujem, keď je level 316, akože. Tomis je level 322. No, ako to povedať? Proste je level 322. Takže je warrior a má silu 9200. Fajne. A Jiří 85 či 858, bože. Jiří 010 má inteligenciu 8880. Aha, tak tento má väčšiu silu. Potom Tomis má výdrž 8810. Jiří zase 858. Jiří 010 má výdrž 8869. Je v cechu, vidím, že si urobil nový cech. Je tam iba sám. Ale bol v cechu, neviem, či sa nezrušil ten cech. Dúfam, že nie. Zrušili cech Bernick Nox, ako vidím. Bernick Nox to bol najlepší cech, aký tu bol. Neviem, prečo ho zrušili, nemali ho rušiť. Proste ho zrušili, urobili chybu podľa mňa. Tak. Takže my si teraz pozrieme toto. Máme obratnosť 36, tu je 136. A ja mám 136 a ja som debil, pretože ja som si to dneska kúpil za 2000 dáčov. Tak si pozrieme ešte tento opasok, obratnosť 139. Máme a tu máme všetko 55. Tak ja neviem, čo si mám dať teraz. Tak je event gold, tak si budem dávať najväčšie goldy. Najviac goldov. Tak najviac goldov je toto. OK. Ja vám ukážem teraz moju postavu. Tak to vyzerá. Som v cechu Šmouli vesnice. Čo je dosť na hovno cech. Nechcem nikoho stade uraziť. Není ako na hovno, ale nikto to už nehraje stade. Vôbec nikto. A ja si idem hľadať asi nový cech, ja neviem. Tak ja vám ukážem postavu. Aj keď som vám už ukazoval. Takže helmu mám, brnenie mám 311, obratnosť 131. Potom mám značkové brnenie Gambleru, aj keď nie som gambler.
Tak a v inventári mám dračí oheň. Podľa mňa ja mám lepší luk, pretože to má obratnú 168, vydrž 168 a šťastie 168. Podľa mňa mám aj lepší nahrdelník, ako je toto, tu má všetko 55. A tu má obratnú 141. Tak ja neviem, čo si mám dať z toho. A viete čo, ja si vyskúšam tento luk. Tak bez môjho krásneho luku Gambleru mám obratnosť 2186 a s mojim krásnym lukom mám obratnosť 2296. A vydrž 761 a s tým epickým lukom mám obratnosť 2186 a vydrž 971. A šťastie 670 a s týmto mám šťastie 502. Tak ja neviem fakt, čo si mám dať, akože toto je fakt ťažký výber. Viete čo, no tak kebyže ste mi mohli, tak prosím vás, napíšte mi do komentu, čo je lepšie, čo si mám nechať. Napíšte mi do komentu aj, čo je lepšie, či tento nahrdelník. Babičin perlový nahrdelník Gambleru, tak babička bola asi Gamblerka. On má obratnosť 141 a ten epický nahrdelník je dekadentný nahrdelník oligarchy. Prepáčte, že to mám po česky, ale po slovensky je to úplne na hovno, to je úplne. Ja vám teraz ukážem, že ako to vyzerá po slovensky. Vôbec sa mi to nepáči po slovensky. Hostinec, arena, strážca, zbranie, magia, stajňa, hrybiky, postava. Není to až také zlé. V pohode je to úplne, dobre je to v podstate, ale ja som zvyknutý na cech, pretože od začiatku, čo som to začal hrať, hrám na českom serveri. No tak, a toto je epický nahrdelník. Jeho ohavnosť predčí už jenom jeho cena, takže všetko 55 mi dáva. To je podľa mňa hlúposť. Totálna blbosť, to je podľa mňa. Tak, ale vyberte si, čo chcete. Napíšte mi do komentov, keď mi nenapíšete, no tak ja si nechávam ten gamblerský nahrdelník. Potom tu mám ešte šerifov opasok, tiež je epický. Podpis má Sem neozbrojený. Má brnenie 177 a pridáva mi všetko 55. A ja sa idem pozrieť do zbrojerny. Nemám lepšie, tak nemám. A nebudem si míňať hubičky. Dám podzemie. No tak a ideme skúsiť s tým epickým lukom. Stavím, že nikoho nedám. Aj tak. No. To proste nejde do toho. Tak ja vám strihnem, jak sa to načíta, ja vám to strihnem. Tak a zatiaľ sa s vami lúčim. Alebo viete čo? Ja tento diel ukončím v Shake of Fidget the Game. Tak čaute.